Ovce.sk. Pomútené hlavy. Jano, nejako veľa oviec máme. Sám ich nestíham strihať. Ja by som vám aj pomohol, ale nemám čas. Každý deň musím športovať, aby som sa dievčatám páčil. Márnosť šedivá. Zničil som už 3 nožníc a oviec neubúda. To sa vám len marí. Radšej sa poriadne vystvíte. Ste zhrbení, ako keď za počítačom sedíte. Aj. A tí barani čo zase vystrájajú? Majú novú záľubu. Od smitu do mrku postreh trénujú. Do školy síce prestali chodiť, ale za to sú rýchli ako blesk. Pred vlkmi už bez problémov utečú. Však ale vlkov som už večnosť nevidel. Kam sa podeli? Horár má nové flinty. Po lese ich o dušu naháňa. Čo sa deje? Štípu ma oči, ako keby som celú noc na obrazovku počítača čumel. Kýďaz nám hlavy pomúčil. Závislákmi sme sa stali. Vypnite počítače. Ak ste stále za počítačom, hráte sa na konzolách alebo s mobilom, môžete sa stať závislými. Potom vám nezostane čas na školu, šport či iné záľuby. Naučte sa počítač aj vypnúť.